Momentálne sa nachádzame v plynotesnom ukryte pod obytným domom, ktorý vlastne slúži pre ukrytie obyvateľstva tohto domu, prípadne okolitých, kde je dobehová vzdialenosť 500 metrov. Kapacita je cca 150 ľudí. Je tu filtračno-ventilačné zariadenie FVZ 300C 55. Potrubie prechádza cez hrubý prachový filter, prechádza potom cez kolektívny filter, hej. Ťahaný je vlastne týmto ventilátorom a rozvádza sa potom po miestnostiach, hej. Čiže tu môžete cítiť, že ide vzduch. Obyvatelia vchádzajú cez vchod, hej, pokiaľ by boli zamorení, odkladajú do priestoru, kde sa dáva zamorené veci, hej, a potom vchádzajú priamo do krytu, hej, ktorý sa vlastne uzavrie po zaistení, po spustení ventilácie vlastne sú v uzavretom priestore, ktorý by ich mal chrániť. Kryty alebo ukryty teda delíme na odolné ukryty, hej, plynotesné ukryty, ako je tento, a potom sú tzv. Jednoduché ukryty budované svojpomocne. Spoločné priestory, ktoré sa bežne využívajú na iné činnosti, hej, ale v prípade ohrozenia môžu slúžiť ako ukrytie. V súčasnosti sa pred ukrytím uprednostňuje evakuácia a toto by sa využívalo skorej v tých krízových situáciách, pokiaľ by vznikla nebodaj vojnový stav, hej, lebo útek pred nebezpečnou látkou je furt rýchlejší, ekonomickejší. Tí ľudia tu vlastne vydržia aj niekoľko dní bez toho, že by vyšli vonku. Pitnú vodu máme zabezpečenú, pokiaľ by išlo cez vodovodné potrubie. V prípade, že nie, tak zhruba 2 litre na osobu, no to si už musia obyvateľia sami so sebou zobrať. Tento ukryt je vybavený aj sedačkami, či lavicami, na ktoré si môžu ako odpočinúť.